Nemáš sa čo byť. Nemáš sa čo oháňať pestiami, je to jasné? A ako som ho mal zastaviť? Mal si ich za učiteľom, to dobre vieš. No, a ten mi povedal, aby som ho ignoroval a to samozrejme nepomohlo. To ma nezaujíma. Chod do svojej izby, my sa o tom s otcinom musíme porozprávať. A žiadny počítač, jasné? Chod do svojej izby a porozmýšľaj nad sebou. Čože? Olino, chod do svojej izby. Bože. Majko, čo budeme robiť? Prosím ťa, porozprávaj sa s ním ako chlap s chlapom. On to pochopí, keď sa s ním o tom porozprávaš. Neboj sa, Zlatko. Idem za ním, za tým našim malým teroristom. Ty si vrazil Peťovi Bugerovi. No a poriadne. Oh, tak ty si frajer. Ty si môj syn.